scénku pre prvú C o narodení Ježiša Krista. Kde bolo, tam bolo raz jedno krásne mesto, v ktorom bývala šťastná rodinka Mária a Jozef. Mária bola práve v požehnanom stave. Keďže bolo práve volebné obdobie, tak sa vybrali do dedinky, kde mali trvalé bydlisko. Išli dlhou a únavnou cestou autom. Jozef, to auto tak čudne vrčí, nie je mu niečo? Neboj sa nič, Mária. Toto auto nám ešte poslúži. No neviem, nejako sa mi to nepozdáva. Vravela som ti. Som zvedáva, čo ideš teraz robiť. Neboj sa nič, miláčik, veď si predsa za manžela vzala majstra opravára. Jozef otvoril kapotu auta a pustil sa kontrolovať, čo je ich auto. Mária? Áno. Ako to tak vidím, naše auto doslúžilo. Zoberiem ho, predám ho a budeme mať peniaze pre naše dieťa. A čo teraz? Ako pôjdeme? Pôjdeme pešo. Ale chodí nejaký autobus. O takomto čase žiadny autobus nechodí. Alebo, čo keby som niečo stopla? Myslíš si, že niečo s týmto bruchom stopneš? No tak poďme. Čas, ako išli, neobehlo žiadne konečne došli na zastávku autobusu. Pozreli sa na cestovný poriadok a Mária povedala: Jozef, pred hodinou nám odišiel posledný autobus. To nemyslíš vážne. Čo teraz? No ja si dám dery, som nejaká hladná. To je kusok, a ja som vyhľadol. No, a čo ideme robiť ďalej? Poďme sa opýtať do nejakého domu. Či by sme u nich nemohli prespať? No. Môže sa nad nami zľudiť, keď už asi temotná. Tak poďme. Podišli k dverám a zaklopali. Vrajte si. Prepáčte, že nás prerušujeme, ale z manželom autobusa. A čo? No, aby ste zmeškali autobus a chceli by sme sa opýtať, či by sme nemohli u vás prespať. Viete, som tehotná. No, ja tu mám jeden apartment, 1000 korún na osobu a tam. Ale toľko peniazy nemáme, to je strašne veľa. Nemohli by sme len tak zadarmo, viete, dobrý skutok. A vidíte tu niekde na dome nápis útulok pre bezdomovcov? Nie. No, Tak to mi je fakt ľúto, dovidenia. no, tak poďme ďalej. Skúšali prosiť o nocľah v inom dome, potom v ďalšom a v ďalšom. Chodili takto od domu k domu, avšak všade dostávali rovnakú odpoveď. Ostávalo už len posledný domček a Mária s Jozefom už strácali nádej. Aha, skúsme to v tomto. Dobrý večer. Dobrý. Chceli by sme sa spýtať, či by sme nemohli... V dome miesto nemám, ale za jednou mám malú chatku, tam by ste mohli ísť. Pani im dala kľúče, vysvetlila cestu a tak sa už unavený pobrali v chatke. Netrvalo dlho a dorazili na miesto. No, Jozef, je tu trocha zima, ale lepšie ako pod holým nebom. Máš pravdu, Mária. V dnešnom svete sa deje toľko beží. A keby len tie... Oj, o mnoho horšie veci. Jozef, Áno, cítim Mária. sa nejako divne, už to na mňa prišlo. Mária, ešte by teraz nám mohla pomôcť. To nakoniec nie je žiaden signál. Čo budeme teraz robiť? Jozef, rob už niečo! A čo nič sa nedá urobiť? Budeme si pomôcť sami. Teraz sa im robí, nakoľko nebolo možné privolať pomoc. Majster
je naozaj krásny. Máme to krásne židovské meno, na ktorom sme sa dohodli. Ježiš. Na námestí pred dedinským kostolom sa stretli traja mladíci. Gašpar Michal. Chceli niekde spoločne vyraziť. Alani, čo ideme robiť? Ja neviem, ale išiel by som sa niekde zábať. Alani, poďte ako žera, poďme tam. Však sa traja dobre naladení mladíci vybrali za svetlom, až prišli k malej chatke. Čo je, Halska? Chalani, ale to je trapas, my tu pre neho nič nemáme. Ja to mám kredit, môžem mi dať dúvať. To lepšie ako nič, no nie? Ja tu máš svoju voňavku, dobre na ňu letia babi, aspoň trochu. Išli k Ježišovi, poklonili sa mu, dali skromné dary a bol koniec nášho krásneho príbehu narodení Ježiša Krista.